Ahojte, moje meno je Katka a vítajte na mojom kanáli a rovnako tak v ďalšom videu. V dnešnom videu by som sa s vami chcela podeliť o tom, aké sú moje plány na vlastne nasledujúci rok, na nasledujúcu bežeckú sezónu, keďže vlastne nedávno som absolvovala svoj prvý maratón v Amsterdame, o čom som natočila celú sériu videí, ktorú linknem dole a rovnako tak aj v ikonke hore. Ale čo je súčasťou dnešného videa, tak to bude predovšetkým rozprávanie sa o tom, aké preteky mám na pláne a rovnako tak 5 vecí, ktoré som sa rozhodla zmeniť alebo upraviť na základe skúseností vlastne z mojich predošlého maratónu. Takže bez oddialenia poďme na to a poďme na prvú časť a to je rozprávanie sa o tom, čo ma vlastne čaká v najbližších týždňoch a neskôr v najbližších mesiacoch a budúci rok. Takže 15. októbra som vlastne zabehla svoj prvý maratón a od tej doby už uplynulo niekoľko týždňov a tieto týždne boli naozaj o tom, že som sa snažila vlastne zotaviť z toho, čo sa udialo, pričom stále si myslím, že ešte nie som 100% tam, kde som vlastne bola pred samotným maratónom, takže momentálne sa naozaj snažím opäť dostať sa do rutiny pravidelného behania s tým, že momentálne sa naozaj zameriavam na menšiu intenzitu a frekvenciu behania a skôr sa snažím pracovať na silovej zložke, na vyrovnávanie nejakých disbalancov, ktoré mám vo svojom tele a to všetko za účelom vlastne toho, aby som sa vyhla nejakým zraneniam v ďalšom tréningovom cykle, ktorý plánujem začať 1. januára. Keďže som sa rozhodla, že môj najbližší maratón bude Pražský maratón, ktorý bude 5. mája 2024. A pre tento maratón som sa rozhodla hlavne preto, že je v meste, v ktorom momentálne bývam. To znamená, že bude pre mňa veľmi jednoduché, či už sa tam dostať, tak rovnako tak lepšie kontrolovať vlastne moju stravu tesne pred tým maratónom, môj spánok, rovnako tak nejako znižovanie intenzity môjho tréningu, čo som vlastne na svojom poslednom maratóne v Amsterdame až tak veľmi nemohla, keďže som musela aj cestovať. Takže si myslím a dúfam, že Pražský maratón bude skvelá príležitosť na to prelomiť nejako môj osobný rekord vlastne z amsterdamského maratónu, kde môj cieľ je čo najviac sa priblížiť vlastne 3 hodinám. Takže to je ten najbližší pretek, aký ma čaká a následne potom som sa rozhodla prihlásiť a rovnako tak mi bola aj schválená moja prihláška do Chicaga, čiže toto je maratón, ktorý sa uskutoční takto o rok v októbri na jeseň 2024 a tento vlastne pretek som si vybrala kvôli tomu, že sa jedná o jeden z najprestížnejších maratónov sveta. Vlastne tento rok tam bol myslím, že prelomený aj svetový rekord v mužskom maratóne, takže naozaj sa tam stretáva špička a rovnako je to tak aj trošku exkluzívne vzhľadom k tomu, že sa na tento maratón nemôže prihlásiť každý, musíte spĺňať nejakú z podmienok, v rámci toho jedna z tých podmienok je aj to, že musíte mať určitý čas, takže človek má pocit, že je v takom ako exkluzívnejšom klube, aj keď samozrejme to nič neznamená, ale v neposlednom rade je to v Amerike a ja som ešte v Amerike v živote nebola, bola som len v Kanade, takže by som si chcela pozrieť aj Ameriku a toto je skvelá príležitosť ako skombinovať vlastne takéto objavovanie nejakej novej krajiny s tým, že budem robiť niečo, čo mám strašne rada a to je behanie. Ďalšie iné preteky vlastne tento rok zatiaľ nemám naplánované, možno sa tam vyskytne ešte nejaký polmaratón, ale vo všeobecnosti by som chcela aj na najbližšie roky vlastne držať takú stratégiu, že maximálne 2 maratóny za rok, aby malo telo vlastne možnosť, či už mentálne, tak aj fyzicky sa vlastne vždycky zregenerovať a aby sa mohlo zlepšovať vlastne maratón od maratónu, lebo jednoducho není možné, aby vy ste bežali maratón každý mesiac a zlepšovali sa. To bude maximálne viesť k tomu, že sa zraníte a že potom nebudete môcť nejakú dlhšiu dobu behať. Takže to bola prvá časť tohto videa, čo ma čaká, čo ma neminie najbližšie týždne a najbližší rok. A teraz sa poďme pozrieť na 5 vecí, ktoré som sa rozhodla zmeniť na základe mojich skúseností z predošlého tréningového bloku. Takže prvá vec je, že som sa rozhodla mať štrukturované rozohriatie a rovnako tak aj stretching po každom behu. A toto je z dôvodu, že v minulom tréningovom bloku som to začala robiť až neskôr a to potom, čo už sa mi vyskytli vlastne nejaké zranenia. Tentokrát sa vlastne snažím tomu celému zraneniu vyhnúť a jedna z tých vecí, ktorú preto chcem urobiť, je práve toto, aby predtým, než vybehnem vonku, boli svaly zahriaté a rovnako tak, keď sa vrátim, tak aby tam vlastne nevznikalo žiadne pnutie v tom svale, takže aby tam prebehol nejaký dobrý stretching. Až potom, ako sa zabehnem do tejto rutiny, tak by som o tom rada spravila aj separé video, kde vlastne s vami nazdielam
ktoré cvičenia mi prídu najefektívnejšie a ktoré najviac vyhovujú pre mňa ako osobu. Ono samozrejme, každý bude mať tú rutinu trošičku inú na základe toho, kde máte tie najväčšie problémy a v čom sa potrebujete najlepšie zlepšiť. Ale len pre predstavu, tak vlastne čo sa týka toho rozohriatia, tak ten začína nejakými dynamickými vlastne naťahovacími cvičeniami, čiže je to ten dynamický stretching, pri ktorom sa zameriavam hlavne na moje stehná, na moje bedrá, kde zvyknem pociťovať nejakú bolesť pri behaní a rovnako tak na moje lítka, kde som tiež v minulosti mala nejaké zranenia. Potom sú to aktivačné cvičenia práve na tie bedrá a vlastne stehnú časť, pretože to je niečo, z čoho častokrát vlastne pramení veľa tých zranení, pretože my ako bežci niekedy nedokážeme dosť efektívne vlastne aktivovať pri behu práve tieto stehenné a bedrové svaly. Takže to je druhá vec, ktorú robím a v neposlednom rade je to nejaká tá základná bežecká abeceda. Nerobím všetky, mám naozaj vybraté iba 3 vlastne veci, ktoré robím, s tým, že jedna z nich sú tzv. A-skips, druhá sú B-skips a tretia sú také ono to vyzerá, ako keby ste sa snažili prešlapovať vlastne cez váš, ako sa to povie, nie kotník, ankle. No, po slovensky ma to momentálne nenapadne, ale proste snažíte sa, aby tie nohy tak ako chodili jedna za druhou v takom ako malom kolečku. A toto všetko je vlastne s tým, že by to malo zlepšiť techniku, ako behám. Takže to je prvá vec, ktorú som sa rozhodla zmeniť. A prepáč, že sa dívam dole, ale mám tu notebook, aby som na nič nezabudla. Druhá vec, ktorú som sa rozhodla zmeniť, je, že trávim oveľa viacej času momentálne, keď som vlastne medzi 2 tréningovými blokmi na zlepšovaní svojej techniky a vlastne vybudovaní lepšieho toho bežeckého základu, aby ten ďalší tréningový cyklus bol snáď bez akýchkoľvek zranení a aby mi to umožnilo aj sa zrýchliť. Pretože ono najväčší prediktor toho, či sa budete zlepšovať vlastne sezónu od sezóny, je konzistencia a na to, aby ste boli konzistentní, sa musíte vyhýbať zraneniam. Takže to je taký moje mantra, vyhnúť sa zraneniam, urobiť všetko preto, aby som bola v čo najlepšej, či už kondícii, ale rovnako tak aj nejakej technike, aby som tomu zabránila. Takže to znamená, že momentálne plánujem si najať trénera, ktorý pomôže zanalyzovať techniku, ako behám, a čo mi vlastne umožní vidieť, v akých oblastiach sa potrebujem zlepšiť, pretože častokrát práve z tej bežeckej techniky vyplýva mnoho zranení. Takže ja by som chcela predovšetkým pracovať na mojom odraze a takisto na mojej kadencii, alebo to, koľko vlastne vy krokov, alebo koľko nárazov vašej nohy za minútu spravíte. Ono je dokázané, že existuje nejaká taká zlatá kadencia, ktorá vlastne vás robí rýchlejšími a rovnako tak zabraňuje aj mnohým zraneniam. Hovorí sa, že to je niekde okolo tých 180 vlastne dopadov za minútu, kde ja som si všimla, že hlavne počas mojich pomalších behov u mňa je táto kadencia niekde okolo 165, pričom pri tom maratóne, kde idem trošku rýchlejšie, to dokážem vytiahnuť na 170 až 175, ale stále si myslím, že to nie je optimálne a keďže väčšinu toho tréningu trávim vlastne v tých pomalších tempách, tak je veľmi dôležité, aby sa mi podarilo aj tam túto kadenciu zlepšiť a tým opäť sa vyhnúť nejakým tým zraneniam. Tretia vec, ktorú som sa rozhodla zmeniť, sa opäť vracia vlastne k prevencii akýkoľvek zranení a to je, že mám dedikovanú prevenčnú nejakú rutinu, ktorú robím aspoň 3-krát do týždňa. Ja som sa rozhodla vlastne prihlásiť na program jedného fyzioterapeuta, ktorý je aj tu na YouTube. Robí aj videá, ktoré sú zadarmo, takže rada linknem jeho vlastne YouTubeový kanál dole. Ale má aj program, ktorý sa nazýva Bulletproof Runners a tento program vlastne zahrňa také 20-minútové bloky, v rámci ktorých väčšinou pracuje na nejakých 3 cvičeniach, ktoré každý týždeň sa stávajú progresívne náročnejšími, ako keby stávajú na tom predchádzajúcom týždni a celý ich ako účel je, aby vybudoval nejaký základ pre vás a aby ste tým zlepšili vašu techniku, ekonomiku behu a rovnako tak, aby ste zabránili nejakým cvičeniam. S tým, že vlastne na každý týždeň je tam nejaký tento blok a vy ten blok opakujete minimálne 2 až 3 krát do týždňa. Ja som sa rozhodla, že budem robiť 3 krát do týždňa, pretože momentálne vlastne mám aj tie jednoduchšie behy 3 krát do týždňa, takže vždycky je to súčasťou vlastne takej tej mojej strečovacej cool down rutiny po tom behu, že si spravím aj jednu túto 20-minútovú session. Takže to je tretia vec. Štvrtá vec je všetko, čo sa týka stravy a vlastne podporovania toho môjho tréningu skrz stravu. Mne sa toto podarilo na to nie prísť, ale ako keby dostať sa do toho až tak ku koncu môjho vlastne tréningového cyklu a myslím si, že
práve aj stravovanie a nedostatočné vlastne doplnenie energie do mojho tela mohlo prispieť k tomu, že som mala nejaké zranenia minulý cyklus. Takže rozhodne tento cyklus, tak ako mám dedikovaný, štrukturovaný plán na týždeň, že kedy behám, aký je to beh, kedy robím nejaké silové tréningy a podobne, tak vlastne každý týždeň máme rozpísané aj ako budem sa stravovať pred behom, počas behu a po behu, takže naozaj so zameraním tým, aby som vždy mala dostatok sacharidov pred tým behom, počas toho behu a po behu, aby som mala dobrý mix vlastne bielkovín a sacharidov na to, aby som čo najlepšie naštartovala vlastne to zotavovanie toho organizmu po tom samotnom behu. A mimo vlastne toho tréningového stravovania som zistila, že pre moje telo je naozaj veľmi dôležité mať za deň istý príjem tukov, pretože v opačnom prípade mi to rozbíja hormóny a spôsobuje to potom irregularity v rámci vlastne môjho cyklu. Takže som sa rozhodla, alebo teda zistila som, že taký ten môj balans, ktorý potrebujem udržiavať na to, aby všetko fungovalo tak, ako má, je, že musím mať aspoň 1 gram tuku na kilogram vlastne váhy, čiže pri mojej váhe sa bavíme niekde okolo 60-63 gramov tuku každý deň. S tým, že väčšinou sa hovorí, že bežci by mali hlavne prioritizovať vlastne tie sacharidy, ale ja som prišla, že keď robím toto, tak naozaj to pre mňa není to, čo je pre mňa optimálne. Takže vlastne snažím sa urobiť taký kompromis, že vždycky okolo toho behu sa snažím tie tuky možno trošičku potlačiť a dať do popredia skôr tie sacharidy a bielkoviny, ale po tom tréningu to znamená, že napríklad na večeru, keďže ja väčšinou trénujem ráno, tak sa snažím viacej zakomponovať tie tuky, aby som práve počas celého toho dňa mala aby som naplnila proste všetky tie bakety na tú minimálnu hodnotu, akú potrebujem, aby moje telo vlastne fungovalo tak, ako má. O tomto tiež niekedy spravím samostatné video, kde s vami nazdielam možno nejaké tipy, takisto nejaké tie makrá, ktoré sa odporúčajú minimálne na to, aby vy ste fungovali čo najoptimálnejšie, hlavne čo sa týka hormónov, pretože to je neskutočne dôležité. A poslednú vec, ktorú som sa rozhodla zmeniť, je to, že ja naozaj netuším, ako sa toto volá po slovensky, ale to je, že som zapojila vlastne do môjho behu viacej tzv. Strides, čo sú niečo ako také krátke výbehy, počas ktorých vy sa vlastne snažíte ísť asi až tak na 95% vlastne vašeho úsilia. A je to vlastne za účelom toho, že vy nejakým spôsobom zrýchlite. Myslím, že by sme to mohli nazvať ako nejaké šprinty. Ja som ich vlastne v minulom tréningovom bloku robila relatívne málo, myslím, že all in all ich bolo maximálne 5. A to by som chcela tento tréningový cyklus zmeniť s tým cieľom, že vlastne oni sú trošku menej náročné pre to telo alebo zaťažujúce pre to telo ako nejaký intervalový a tempový beh. A preto ich chcem zakomponovať viacej, pretože si myslím, že mi to umožní lepšie sa vlastne zotavovať po tom behu, ale zároveň stále pracovať vlastne na zrýchľovaní sa. Takže ako to asi bude vyzerať, budem sa ich snažiť zakomponovať do mojich možno stredne dlhých behov, dlhších behov, vždycky vlastne na konci, aby väčšina toho behu bola naozaj easy v tej zone 2 a potom na konci, aby tam bol iba takýto krátky úsek, kedy vlastne idem all out so svojou energiou a samozrejme medzi tým regenerácia. Takže to je posledná vec, ktorú som sa rozhodla zmeniť. Ak aj vy momentálne trénujete, či už na maratón, alebo ste momentálne medzi tréningovými cyklami, tak budem veľmi rada, keď so mnou zdieľate nejaké oblasti, na ktorých sa aj vy snažíte pracovať na to, aby ste sa stále zlepšovali. Rovnako tak, ak máte nejaké odporúčania, čo sa vám vyplatilo, tak budem rada, keď mi to okomentujete dole. A takisto by ma zaujímalo, aký je ďalší beh, ktorý máte na pláne vy. Či už je to tento rok, alebo je to budúci rok a či sa možno na nejakom z nich nestretneme. Ak sa vám toto video páčilo a bolo aspoň trošku nápomocné, tak budem rada, keď mi dáte like. Rovnako dole nalinkujem môj Instagram, kde môžete sledovať taký behind the scenes a vlastne čo robím v mojom bežnom živote. A rovnako tam častokrát zdieľam, čo mám na sebe, ako čo sa týka bežeckého oblečenia, rovnako tak moje bežecké tréningy. A pokiaľ by ste sa chceli ďalej pozerať na to, aká je moja cesta a za vlastne cieľom stať sa lepším bežcom a zlepšovať stále moje maratónske výsledky, tak budem veľmi rada, ak mi dáte odber a budem sa na vás tešiť v ďalšom videu. Ahojte!